pánu. No dlho mi neprišla žiadna zaujímavá karta, akože. Ani mne, na začiatku mi prišlo dobrá, teraz iba také samé DG šíry mi chodia. Vôbec som sa neposunula. Poďte v tých veciach. No Niko, ty sa nekúkaj, ty akože nevieš. Nie, láska, jo. Bože. Fix you. A ja vyhrávam zatiaľ. Aká dal som pauzu teraz, keď si to povedala. Druhá, to tá istá. Cože? A ja tiež už toto mám, tak to čo ako? To je úplne samo zlé. Stojíš tu mobil. Všetko to je na hlavu. Ja keď teraz vidím, Drieme. je to karta, takže sa vie, že či sú to jej karty a preto vyhráva, alebo prečo to je. A či by to boli karty? Ako to myslelo? Ja si zoberiem táto. Možno, ale možno to nebude dobré. Pozeraj, ona ide sa tvariť z ruky. Aha. Látinko. A možno nie, neviem, toto mám dobré? Hej, všetky Dobre. mám. Látinko. Masaker. Akurát som to chytil. Hej? No. Daj na Facebook, takoj. No vidíš. Konečne prišlo za to zúčinenie Stalo dobrého to za to srdca. čakať. Stalo to za to. Bez Jolíka, bez Len tak čakáme. kráľov aj všetkých som mala ja. A my sme mohli čakať. A to taká náhoda, joj. Akurát som ťa chytil, Látinko, keď si ty hrala. Tako je na Facebook. Srdce mi zaplesalo. Ani hatížak Ešte nestíha. po pol hodine, čo všetci hrali. Ani hatížak nestíha, Látinko.